Mám sa ťa opýtať, či u teba môžem prespať. Uh-huh. Tatina vravel, že potrebuje dovolenku. Uh-huh. Zoberieme aj Stelu? Protekčné detko doma nechcem. Protekčné? To je zlé? Netuším, ale mamina pritom hovorí slova, ktoré mám zakázané hovoriť. Tak to nebude dobré. Myslíš, že Stella vedela, že je protekčné decko? Teraz to už vie. Možno je aj upír! A veď upíry žijú len v Amerike. Aspoň tak som to videla v dokumente. Hej! Podpíš to. Ak raz budeš slávna, dostanem za to veľký balík. Chcem z neho polovicu. Štvrtinu, tretinu, 30%. Dobre.